Po tom, čo starka zomrela, ocino čítal list, ktorý nám zanechala. A ten list končil vyhlásením: tak strašne rada som žila. A to bola presne ona. Silná, energická žena, tak trochu kapitánka, ktorá potrebovala mať všetko pod kontrolou a pre ktorú neexistovalo nie. Vtedy som si uvedomila, že ja mám úplne inak rozdané karty. A to je niečo, nad čím sa posledné týždne po starkinej smrti zamýšľam. Pretože vždy som cítila pocit viny až hanbu za to, že neviem tak zvládať svet okolo seba, ako by som si želala. Je jedno arteterapeutické cvičenie, kde začíname maľovaním obrázka toho, ako vnímame samého seba aktuálne. Môžeme tam napísať, aké sú naše silné stránky, čo sú pre nás dôležité hodnoty, kam v živote smerujeme, ale aj to, čo nezvládame, naše limity. Ja som si dlho nedokázala priznať, že trpím úzkosťami. Je to ako keby mi na hruď sadla mora, ktorá ma dusí a nedovolí mi dýchať. Nedovolí mi vidieť nič pekné, na čo by som sa mohla v budúcnosti tešiť. Celú ma uzavrie do púzdra strachu, z ktorého sa neviem vyboxovať von. Ako dieťa som kreslila také naivné obrázky mladých žien. Všetky boli krásne a odvážne. Aj teraz som jednu takú nakreslila. Dievčinu, ktorá nevidí a nič nehovorí. Avšak toto arteterapeutické cvičenie má aj druhú časť. A tá vás vlastne vyzýva prekresliť svoje aktuálne ja, doplniť ho, okrášliť do podoby, ako by ste raz chceli byť. Paradoxom je, že keď myslím na svoje budúce ja, má atribúty mňa samej, ktoré som kedysi dávno vlastnila v detstve. Ja som sa naozaj každé ráno budila na to, že nasledujúci deň bude veľkým dobrodružstvom, kedy budem môcť rozohrať hry, kedy budem môcť celý deň stráviť v záhrade u starkej a vymýšľať si tam príbehy, kresliť komiksy, prosto zažívať veci. Nejakým spôsobom by som to chcela svojmu budúcemu ja naspäť vrátiť, aby bolo schopné znovu vidieť a hovoriť. Aby mohlo znovu kvitnúť.